Milosrdný Ježiš, vrúcne ťa prosíme, odpusť všetkým mamkám a otcom, že sa zle rozhodli a potratili svoje nenarodené deti. Nenarodené dieťa, príjmi ich všetky nenarodené deti k sebe do neba a uzdrav všetky zranenia, ktoré spôsobil potrat všetkým mamkám a otcom a zastav všetky potraty na celom svete. Matka naša v námach nám pomáhaj, v bolestiach nám uľaví dopraj, v súženiach nás potešuj, v zápase nás posilňuj, vypros kresťanom zjednotenie, duchovným svetu horlivosť, hriešnikom odpustenie, nábožným dobrom zotrvanie, zomierajúcim spasenie, dušiam, ktoré sú v očistí, vypros večnú slávu.